To sú oni Pížo a Penda, živé symboly jary. Ide o jednu z podôb tzv. Martenice Baby Marty, ktorú Bulhári poznajú aj ako malú ozdôbku vyrobenú z bielej a červenej priadze či náramok. Biela znamená múdrosť a červená dobré zdravie. Kto vám dá Martenicu, vám praje oboje po celý rok. Martenica je tiež symbolom matky prírody. Biela symbolizuje čistotu topiaceho sa bieleho snehu a červená zapadajúce slnko, ktoré sa s napredujúcou jarou stáva čoraz intenzívnejším. Martenicu tiež dostal každý, kto prišiel na oslavu jary a 147. výročia oslobodenia Bulharska spod tureckej nadvlády. Zorganizoval kultúrny zväz Bulharov a ich priateľov na Slovensku Christo Botev a ako to už býva, bolo veselo. Dnes sme sa zišli tu členovia Kultúrneho zväzu Bulharov, priatelia naši slovenskí a zároveň aj ďalší priatelia z ostatných menšín. Sme veľmi radi, že počas týchto dní si Bulhári uctievajú tieto sviatky. Je to príjemné takto sa stretávať, spomínať tie naše sviatky bulharské a atmosféra je dobrá, máme živú muziku, zatančené, pospomínané. Pre dámy si mužská časť osadenstva nachystala tulipány ako symbol úcty k ženám. Boli aj také, ktoré dostali do daru symbol bulharská ružo. Práve z nej vyrábajú vonný olej, ktorý je základom preslávenej bulharskej kozmetiky. Perfektný večer, som rada, že sme tu znova boli a o rok budeme opäť. Veľmi decentná spoločnosť a tá výzdoba okolo toho. Páčilo sa mi to dobre, ale čo sa mi najviac páčilo, to nemôžem prezradiť. Nezostalo len pri zábave a tanci, prítomní si mohli overiť svoje vedomosti o histórii a súčasnosti Bulharska. Dnešný test bol obohatený o 4 otázky ohľadom Bulharskej ríše a bulharského štátu. Potom zemepisné otázky, ako s ktorými štátmi susedí Bulharsko, ktoré rieky sú v Bulharsku a ktoré ostrovy sú okolo letoviska, kde chodíme. Aktivity Kultúrneho zväzu Bulharov a ich priateľov na Slovensku Christo Botev sa týmto nekončia. Po pravoslavných Vianociach vítaní jary ich opäť čaká bohatý program v centre kúpeľnej turistiky Dudince. No a leto bude samozrejme patriť Čiernemu moru a známym letoviskám. Z Bratislavy Viliam Šuška.